Toto nie sú len hačkované postavičky. Za každou z nich je reálne dieťa, ktoré prežíva Veľkú noc úplne inak. Náš svojko sa pred šibačmi neschováva zo srandy. Ten veľký hluk mu robí fyzicky zle. Potrebuje iba ticho a svoj bezpečný kútik. Tmejka síce jarnú výzdobu nevidí, ale cíti ju. Cez vôňu upečeného barančeka a mäkké bahniatka v rukách. Tento rok bude aj prvýkrát sama spievať v kostole krásnu veľkonočnú pieseň. Kcejko si možno z oblievačky neodniesie tej najdrahšej čokolády, ale obyčajné vajíčko, ktoré si doma sám vyfarbil. To si stráži ako ten najväčší poklad. Boľko s barličkou za dievčatami s vodou neuteká. Má však inú dôležitú úlohu. Je náš hlavný strážca korbáčov. Inka sa zase teší na dobroty, ktoré s mamičkou pripravia a na to, že sa zíde celá rodina. A veselka? Tá sa teší zo všetkého a tajne dúfa, že ju príde vyšibať niekto z jej kamarátov. Pre Chcejka má pripravené veľké vajíčko s prekvapením, aké ešte nikdy nedostal. Každý z nich má iné plány, no radosť predsa vyzerá na každej tvári rovnako. Buďme na tieto sviatky spolu s tými, koho máme radi a nech aj na našej tvári vidno veľkonočnú radosť. Prajeme vám krásne a vnímavé sviatky, priatelia.